Mein Gott. Kvôli debilnej hre takto si rozmlátiť obe ruky. Tak pozor. Tá hra teda vôbec nie je debilná. Niekto ho porazil a on to prosto nezvládol. Čo, dvaja magori nemajú osobný život a potom sa takto virtuálne bijú. No, magori ako magori. Pre neho je ten, čo ho porazil, hrdina. A okrem toho, tá hra si vyžaduje mimoriadne rýchly reakčný čas a veľmi dobré motorické schopnosti. Aha. Vy to hráte, Vrabec? Hej, sem tam. Tak na túto operáciu ste si mohli zavolať hocikoho, ale vy ste si vybrali mňa. Prečo? Tak ste najlepší, nie? Máte výčitky svedomia. Prosím? Prečo by som ja mal mať výčitky svedomia? Lebo vy ste to boli. Kvôli vám rozbil ten počítač však. A ste sa mu priznali? Nie, nemohol som. Nemohol? A prečo? Prečo nie? On ma považuje za superhrdinu. Obklopeného ženami, svalnatého. Nemohol som mu zobrať ideály a priznať sa mu, že to som vlastne ja. A toto vám povedal, že ste jeho superhrdina? Nie ja, ale tá postavička, ktorú hrám. Neklam, ak nechceš žiť v ilúzii. Viete, kto to povedal? Kto? No tak konkrétne jeden anonymný Švajčiar, keďže je to švajčiarske príslovie, ale to nie je podstatné. Podstatné je, že vy sa mu po tej operácii priznáte. Bude to tak asi najlepšie.